Lištové centrum predstavuje pani, čo často upratuje. Pani Katka ušatá, zaslobodná strapatá, svojho muža ušatého stále veľmi vyľaká. Jozef manžel ušatý, renovuje dom, krásne veci nakúpil, investuje doň. Pani Katka ušatá, pomáha mu preveľmi, upratuje po majstroch, nejde jej to veľmi. Teraz radosť dostala, jeden nápad má, chemikálie pomieša, to použiť sa dá. Žltú fľašu otvorila, z modrej do nej doliala, zatrepala, zasyčalo, dymom miestnosť doviala. Vyľakane utekala, cestou vetu kričala, nikto ju však nepočúval, lebo obočie nemala. Pani Katka ušatá vyčistila dom, všetky krásne veci už nedostala von. Dým to všetko zahalil, rozožralo múr, manžel na ňu pozeral, no vnímal len svoj zúr. Ticho bol, nereagoval, na zadimenú stavbu zazeral. Po hodine času, čo ušatý sa regeneroval, stavba mizla bez stopy, ani fotiť nestíhal. Ušatá tam stála ticho, chemikálie v ruke mala, po tom čase utrpenia hasičom ich odozdala. Ušatý sa na ňu pozrel, prstom k stavbe ukázal, potom ženy opýtal sa, kto ti toto prikázal. Žena tiško povedala, nikto, ja rada pomáham. Ušatý sa pozrel na ňu, zajtra sa ja rozvádzam. Ušatá sa zlakla, veľmi k počítaču bežala, cestou ale prebrala sa, veď počítač umila. Mobil teda schytila, prstom divo písala, stavebniny s luxusom niekde v meste hľadala. Pani Katka ušatá vyčistila dom, všetky krásne veci už nedostala von. Týmto všetko zahalil, rozožralo múr, manžel na ňu pozeral, no vnímal len svoj zúr. Ale už to napraviť chce a na dobrej ceste je. Našla luxus dizajnom, plné zásobený, na skok od ich domčeku, čo bol rozpustený. Lištové centrum našla a otvorené mali, do auta si sadla a k bránam sa im valí. Nakúpila všetko, od podlahy k stropu, kúrenie aj lišty, tých tam mali kopu. Povedala, čo spravila a Zuzka vedúca ju počula, preto v sklade zobrať bola čističe, čo veľa nestoja. Na hliníky, na nástreky aj na iné veci, aby bol dom čistý stále a neboli tam reči. Ušatý sa tešiť bude, že už sa to podarí, jeho žena Katarína už nič hrozné nespraví. Lištové centrum vie stavebnú chémiu upratať, aby neostal po nej nikde ani len flak.